Blížia sa voľby, slovenskí politici sa márujú navzájom a aby toho nebolo že úplne dosť, tak pred pár dňami sa samotná shopaholic Adele zasnúbila. Zase, už ani neviem koľkýkrát. Adelka sa vlastne vyjadrila tak, že ona nečakala, že takéto čosi sa stane, aj keď akože vravím, je to diskutabilné, pretože Honza čosi akože pred ňou skrýval, že dačo sa chystá a takto, ale všetci si mysleli, teda ona a ostatní naokolo, že ide on urobiť nejakú svoju výzvu, lebo teraz je to proste v móde, že rozmohlo sa 1 500 000 týchto bojových organizácií a proste zrazu každý sa chce byť, každý má zrazu nejaké beefy medzi sebou a chce to riešiť práve v ringu. Aj keď vlastne v živote predtým nemal nič spoločné s bojovými športami, čo akože pravda je, že tie bojové športy sa dostanú takto do širšieho povedomia, ale takisto treba podotknúť, že to, čo tam predvádzajú takéto NPCčka, vlastne s tými bojovými športami nemá vôbec nič spoločné, čiže neviem, či to nie je do istej miery také kontraproduktívne,